Ďalšieho diskutujúceho je veľmi ťažké pestovať, lebo ten je pestovaný už za svoje dlhé pôsobenie v našom sektore. Docent František Jakab, IT osobnosť, ešte v roku 2006. Dlhé roky pôsobí na Technickej univerzite v Košiciach. Jeho meno je spojené s Cisco Academy a s vybudovaním prvej veľkej akadémie vlastne na Slovensku v spolupráci s privátnym sektorom. Je veľmi aktívny aj v košickom IT Valley. Takže poprosil by som ho o jeho príspevok. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Ja by som v rámci svojej prezentácie povedal niečo, alebo dal častočne, pokúsil sa dať odpoveď na tú otázku, ktorá je vlastne základnou otázkou nosno toho panela, že odkiaľ zoberieme tých 10 tisíc odborníkov, IT odborníkov. Samozrejme, nechcem a neviem dať odpoveď kompletne na, teda naozaj odkiaľ zoberieme, ale ukázať jeden taký pozitívny príklad, ktorý na Slovensku funguje a funguje už, ako už bolo spomenuté, 15 rokov, pretože chcem rozprávať o tom, ako vlastne ten program, čo priniesol vlastne pre Slovensko program sieťových akadémií, kde vlastne sa vytvoril model spolupráce priemyselnej sféry a akademickej sféry. Ide tu vlastne o to, že najčastejšie vzniká otázka, ako vlastne zamestnáme našich absolventov a či vlastne zručnosti a vedomosti absolventov odpovedajú tomu, čo si vyžaduje priemyselná prax. V súčasnosti, len veľmi stručne to by som objasnil, v súčasnosti existuje tzv. Systém priemyselných certifikácií v rôznych oblasti priemyslu, ktoré nejakým spôsobom hovoria o tom, čo vlastne v danej etape, v danom okamihu alebo v danom období potrebuje si vyžaduje jednotlivé oblasti priemyslu, aby človek teda našiel tam uplatnenie. Tie certifikácie sa samozrejme inovujú zvyčajne okolo každé 3 roky. Problém je v tom, že zručnosti a vedomosti absolventov stredných vysokých škôl veľmi ťažko môžu pri zachovaní štandardnej štruktúry študijných programov môžu odpovedať týmto certifikáciám, pretože predsa len tie programy, študijné programy majú určitú zotrvačnosť a nie je možné samozrejme reflektovať na takéto meniace sa požiadavky priemyslu. Ale pri spolupráci priemyslu, keď priemysel pomáha vzdelávacej sfére budovať študijné programy spoločne, ukazuje sa, že je to možné. A náš program je vlastne takýmto príspevkom a takýmto modelom. Vznikol ešte niekedy v 97. roku v Spojených štátoch amerických, kedy vlastne jedna progresívna firma sa spojila so Stanfordskou univerzitou a presne nastavili takýto špeciálny program pre študentov posledných ročníkov Stanfordskej univerzity, aby teda absolventi mali tie zručnosti, ktoré odpovedajú požiadavke práve toho IT priemyslu, ktorý sa rozvíjal. No a takým nejakým spôsobom sa program dostal k nám aj v 99. roku a je nutné povedať, že Slovensko veľmi pružne zareagovalo, konkrétne Technická univerzita v Košiciach, na takéto nejaký návrh a možnosti, až tak pružne, že vlastne na Slovensku vznikla prvá tzv. Sieťová akadémia, jedna z prvých v Strednej Európe a prvá v Česku, v Bielom Česku a Slovensku. A my sme v súčasnosti sa dostali do toho stavu. Ešte pár slov som povedal, že globálne vlastne ten program v súčasnosti je najväčší vzdelávací program v oblasti sieťových technológií, aj vôbec v oblasti informačných technológií, pretože v ňom študuje viac ako 1 000 000 študentov a do programu je zapojených viac ako 10 000 stredných a vysokých škôl po celom svete. To je taký pohľad na takú mapu, ako to vyzerá asi vo svete. Ale nás samozrejme zaujíma Slovensko a Slovensko v súčasnosti patrí k špičke v Európe, minimálne teda v Európe, pretože máme vybudovanú sieť 71 stredných a vysokých škôl, 5 vysokých škôl, vysokú stredné školy, a ktoré sú do programu zapojené a poviem, čo to asi znamená. Naviac, nie len to, že stredné vysoké školy zo Slovenska aj v súčasnosti podporujeme aj vzdelávacie inštitúcie Spojených štátov amerických v Egypte, v Rumunsku a na Ukrajine. Podporujeme znamená to, že vlastne naši učitelia učia, samozrejme s využitím prostriedkov videokonferencia, remote prostriedkov učiteľov na týchto školách, v týchto štátoch. Je to tak, je to pravda. No a vlastne za týchto takmer 15 rokov prešlo cez celý systém viac ako 25 000 študentov a dnešnému dňu, keď sme sa pozreli do systému, študuje tam takmer 6 000 študentov. 6 000 študentov na slovenských stredných vysokých školách, ktoré prechádzajú cez nejaké predmety, nejaké študijné programy, samozrejme v angličtine, čo je veľmi dobre, pretože si uvedome, že ak 6 000 študentov študuje v súčasnosti v angličtine a nemajú s ním až taký veľký problém, tak je to veľmi dobre pre prax a pre
priemyselnú sféru, ktoré to len a len privítajú. My keď sme prišli s programom v 2009 roku, dokonca myslím, že to bolo v tejto sále, ak sa nemýlim, nechcem hovoriť konkrétne mená, bola tlačová konferencia a boli tu zástupcovia ministerstva školstva. Všetko bolo dobré, všetko sa od otázky odpovedalo. Jedna z otázok, ktorá bola taká skeptická, no ale veľmi neveríme tomu, že čo my môžeme ísť z programu, ktorý je v angličtine, obsah angličtiny na naše stredné školy, keď my musíme poskytnúť študentom obsah samozrejme v národnom jazyku. Ukázalo sa, že najväčší problém nakoniec mali učiteľia s tým programom, aj v súčasnosti, aj keď tá situácia sa zlepšila a študenti sú tam, kde sú a v súčasnosti, veľmi stručne poviem, čo máme. Máme na stredných a vysokých školách vybudovaný systém, to znamená, do študijných programov máme zaimplementované nové predmety, máme vytvorené nové špecializácie, máme vytvorené nové odbory. Na vysokých školách je program na úrovni bakalárskeho a inžinierskeho štúdia a samozrejme sú organizované aj nejaké vzdelávacie aktivity, či už pre nezamestnaných, alebo pre tých, ktorí proste nemali možnosť cez vzdelávaciu sféru prejsť cez tieto programy. Prečo je program úspešný? No pretože vlastne je tu naozaj veľmi úzká spolupráca privátnej verejnej sféry, priemyselných firiem a musím povedať, že za tie roky sa vytvoril ekosystém, kde takmer všetky známe a všetky firmy, ktoré tu sedia vrátane predstaviteľov IT asociácie nám pomáhali a ten ekosystém skutočne program aj financoval a podporoval. Nemáme vyčíslené nejakú sumu, ktorá do systému išla, ale to je niečo cez 2 milióny eur určite za tých 15 rokov a dokonca sme mali 5 rokov jedného generálneho partnera programu Slovenskú sporiteľnú, ktorá, musím povedať, a vďaka ním sa postavil program na nohy. A všetky tie inštitúcie, o ktorých som hovoril, majú v súčasnosti vybudované že vysoko špecializované laboratória, kde sú schopní poskytovať tento program. Takže úspech bol vlastne na tom ekosystéme. No a kde sme sa vlastne dostali? Dostali sme sa tam, že naši študenti patria k špičke skutočne v Európe. Vyhrávajú súťaže, kde sa len dá. Naše inštitúcie boli už viackrát vyhlásené za inštitúcie roka na európskej, minimálne na európskej úrovni. Naposledy pred dvoma týždňami bola taká celosvetová súťaž NetRiders. Študent z priemyslovky, strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Košiciach sa umiestnil na 5. mieste v tom globálnom rebríčku. Medzi študentami vysokých škôl aj inžiniermi. Takže to tiež o niečom hovorí, študent strednej školy. No a posledná taká záležitosť, vďaka programu my sme dostali vlastne na školy skutočne najnovšie technológie. Videokonferencie sa bežne používajú v vzdelávacej praxi, ako som spomínal, používame videokonferencie aj pri podpore výučbe učiteľov aj v iných štátoch. Sme jediný štát, ktorý má vybudovanú telepresence sieť v Európe na školách. Na Slovensku je 7 telepresence centier, kde prebiehajú výuka. No a toto je realita. Prebieha výučba učiteľov z vysokých škôl na stredných školách, konkrétne tam výučba, ktorá vľavo dole, to je výučba práve učiteľov z K-12 distriktu v Arizone, z 5 škôl akurát bežala v lete taká výučba, každý deň 4 hodiny od 4, pretože tam je 9-hodinový posun. Bežne sa robia prednášky pre stredné školy učiteľa z vysokých škôl. To je vlastne nemalý efekt ten, že ja poviem otvorene, po N rokoch na vysokých školách vysokoškolskej pedagógie, ja som nevedel, čo sú to stredné školy. V rámci programu sa vytvorila tá väzba, pretože učitelia z vysokých škôl pripravujú učiteľov zo stredných škôl a príprava učiteľa na program by mohol učiť trvá rok. Rok, aby vôbec mohol začať učiť na svojej strednej škole. A ten kontakt sa samozrejme stále udržiava, čiže vlastne má to aj praktický zmysel, pretože v súčasnosti vysoké školy sa samozrejme hľadajú a bojujú o študentov, pretože je demografický spad, je pomerne málo študentov a týmto spôsobom sa prirodzene vytvára takáto väzba. Veľmi stručne povedané, školy dostali takýmto spôsobom pomocou priemyselnej sféry moderný vzdelávací systém, osnovy, metodiku, LMS, ktorý je k dispozícii a samozrejme aj podporu. No a na druhej strane naozaj vytvorený systém aj prípravy učiteľov, aj ďalšieho vzdelávania, aj budovania kariéry. Samozrejme, je tu jeden problém, s ktorým sme sa stále stretávali, že učiteľ, ktorý prejde cez systém, ktorý získa certifikáty, v nejakom čase začne rozmýšľať, čo by zostať v akademickej sfére. Aj to sa stáva, ale na druhej strane máme v akademickej sfére v súčasnosti učiteľov, ktorí majú certifikáciu na úrovni CCIE. Tí ľudia, ktorí pôsobia v IT sfére, znamenajú, vedia veľmi dobre, že toto je certifikácia, ktoré človek, ktorý má takúto certifikáciu v priemyselnej praxi, pod 100 000 dolárov priemerný ročný plat nejde.
hoci kde vo svete. Máme takých učiteľov, ktorí zostávajú v akademickej sfere aj s takouto certifikáciou. Takže toto považujeme za jeden z najlepších takých výsledkov, že vlastne tento model funguje a myslím si, že je aj replikovateľný. Toto je pre oblasť sieťových technológií, viem si predstaviť samozrejme pre oblasť iné oblasti IT. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť.